tak niečo by som aj povedal a niečo na záver si povieme, že kde to všetko nájdete. Ono to nájdete naživo tak, ako vám to teraz ukazujem. Cez tzv. TMPNB jupiterovský. No, ja som občas pendloval medzi touto veľkou a malou salou a v malej sale boli zaujímavé prednášky, čo sa týka výučby, hlavne na stredných školách Pythonu. Sú rôzne prístupy. Povedzme, kolega Blaho má nejaký, no ale ten je taký, medzi vysokou a strednou pendluje. Potom kolega Kučera a krásnu učebnicu má a páči sa mi, že všetko je založené na grafike. Od samého začiatku je to tak, že tie deti to musí baviť, lebo hneď čo si vidia nejaký výsledok. No, problém je, že ešte stále to nie je dotiahnuté tak, aby to bolo úplne nezávislé od operačného systému. A že zvolené nástroje momentálne, ktoré používajú, povedzme to TK Inter, je síce pravda, že v základnej inštalácii Pythonu máte to TK Inter, ale nevyzerá to pekne, je to zastaralé. No, takže bolo by dobre, keby existovali možnosti, kde naozaj sme nezávisli od operačného systému, no a to asi bude práve webový prehliadač. No, bez ohľadu na to, kde som, tak ten webový prehliadač mám. V malej miestnosti sa hovorilo, že možno za niekoľko rokov to tak bude, že namiesto inštalácie Pythonu budeme pracovať vo webe. Ale ono to už teraz tam je. No, vývoj v oblasti iPython a neskôr Jupyter notebookov ide veľmi rýchlo. Takže to, čo som ukazoval tu minulý rok, veľa vecí odvtedy sa zmenilo. Povedzme 3D grafika, to bol môj sen použiť z modulu Majavy 3D grafiku tu. Teraz to ide. Má to ešte voľaké háčiky. Dobre, tak asi na začiatku sa začne s dvojdimenzionálnou grafikou, takouto tradičnou. Budeme si kresliť tie základné útvary a z nich robiť voľaké tie figurky a tak, no prípadne animovať. No, aj tu na 2D máme viac možností. Klasika je matplotlib. Tuto som urobil chybu, to tam není, ale domyslite si ho. Matplotlib má veľa frontendov, medzi inými aj webový frontend. Ďalšia knižnica, ktorá mne je osobne pre webové aplikácie najsympatickejšia, je Bokeh. Všade tu máte odvolávky, toto všetko si budete môcť nakoniec spustiť, ale teraz by ste sami hrali, tak až nakoniec to dáme. No, existuje jeden chalan, jeho prezývka je Zulko a veľmi zaujímavé veci robí. Ja vám to všetko ukážem, to je lepšie. No, folium to je, krásne sa môžeme hrať s mapami. Plotly a Bokeh sa mi zdajú dosť príbuzné. Plotly sa snažilo skomercionalizovať. Nevyšlo im to, zdá sa tak, že Plotly klient je open source, ale stále, ak chcete, aby to bolo použiteľné, tak vy tu niečo vytvoríte, ono sa to na tom Plotly serveri spracuje a potom vám pošle ten váš graf. No, môžete si to tam ukladať a tak ďalej. Ja by som sa rozhodol jednoznačne pre Bokeh. No tak poďme na ukážky. Čo vidíte? Nič nevidíte? Teda vidíte, ale kým niečo neporobíme, tak neuvidíte. Aha, takže týmito importami som inicializoval Bokeh a aby mi kreslil do toho notebooku. Čo toto, táto dúžička tu znamená? Dúžička znamená, že sa môžem hneď kúkať paralelne na dokumentáciu. Veľmi pokročili v dokumentácii. Kedysi to bolo tak, že kým sa naťahalo plno tých obrázkov z jedného HTML, to trvalo. Teraz je to takto krásne. Veľmi odporúčam paralelne
aj toto, aj ten svoj notebook mať. Takže ideme. Urobíme. Všimnite si, tí, čo pracujete v TK Inter, že sa to dosť podobá. Však máme tam tie základné objekty. Najskôr si vytvoríme tu canvas. Ono je to asi 2-3 riadky, ale aby som to tu nepísal, tak som si vytvoril malú funkciu na to. Simple graphics. Všetko toto uvidíte na vlastné oči, môžete si stiahnuť každý notebook a tak ďalej. Takže nakreslíme. Čo nakreslíme a čo uvidíme? No toto vidíte. Bože, ja to až tak pekne nevidím ako vy. Hej, lebo mám iné rozlíšenie. Čo vidíte? Že to vás nemusí trápiť, ale ja tam nemám tú lištu s tými nástrojmi. Takže ono to má krásnu interaktivitu. Povedzme, tamto druhé, to zväčšovacie, tá lupa, to si môžete ľubovoľnú časť toho zväčšiť. No, potom môžete sa vrátiť, môžete to v rôznych formátoch uchovať a tak. No, kedy si to bolo ťažké v Matplotlibe, teraz to aj Matplotlibe ide, preto no, netreba jednoznačne hovoriť, že pokiaľ som v webovom prostredí, tak Bokeh, a keď som na desktope, tak Matplotlib. Aj Matplotlib tu ide. No, poďme ďalej. A jak ja pôjdem ďalej pre Boha? No, naozaj, vy tam vidíte všetko a ja tu skoro nevidím nič. Kontrol, minus, kontrol, minus. Pre Boha. Tak ja sa budem dívať hore však a budem klikať, vlastne môžeme aj takto, nie? Á, klikol som na strojček, len sa mi to ťažko robí však. No, aha, vraťme sa k pôvodnému, kde je domček? Tu není domček, ten je v Matplotlibe. No, Shift Enter. Môžeme tam pridávať rôzne ďalšie prvky, na ktoré sme zvyknutí, práve z toho rozhrania TK Inter. No, takže ukážeme, voľaké trojuholníky sme tam pridali. Shift Enter. Pridali sme trojuholníky. Pridali sme, ale ukázali sme to, čo bolo predtým. Takže radšej idem do ďalšieho, pretože ako vidíte, som sa stratil. Ale vy sa v tom nestratíte, všetko toto tu uvidíte. Zasa ma otravuje, takže nedám sa otraviť, ideme ďalej. No. Toto tu môže byť zaujímavejšie. No, pretože budem sa snažiť pracovať s mojim obľúbeným zvieratkom, a to je kačička. Toto je nepodarená kačička však, no, ale ako základ, aby tam boli dve elipsy a nejaká takáto. A chcel by som s niektorými prvkami interaktívne hýbať, tam povedzme ten zobák sa tam nehodí však a tak ďalej. Takže to je tu veľmi ľahké. Poďme ďalej, kačička. No. Tu sa pracuje zaujímavosť s tou animáciou. Každý dátový zdroj má nejaké dáta, ktoré spôsobia, že sa to tak vykreslí, ako tam vidíte. Hej. Stačí zmeniť tie dáta na pozadí. A ono, ak tu mu dáme nejaký callback funkciu vhodnú, tak ono to krásne bude na nás reagovať. Takže aj to bude reagovať, ale ja zas tieto tu nevidím, takže musím túto sa tváriť. Veď ja som to ešte nespustil však. Takže to je poučenie. To, čo vidíte, nie je to, čo je skutočne. No, to je ako v skutočnosti však. Človek čo si vidí a nie je si istý, čo vidí.
Ha, dobre. No takže týmto zobáčikom, ale netlieskajte, netlieskajte. Môžeme hýbať však a môžeme ho prípadne aj orientovať, keď je zvedavá a tak ďalej. No, to je princíp, že? Takýchto vecí si môžete narobiť, koľko chcete a môžete sa s tým hrať. A dúfať, že to aj deti bude baviť, keď to vás baví však. No, dobre. Ďalší príklad je na fraktály. Ale sú to fraktály takého zaujímavého typu, že zoberiem jeden bod a nejaký súbor lineárnych funkcií a budem stále aplikovať náhodnú z toho súboru lineárnych funkcií na ten bod a všeličo sa z toho môže stať. Ukážeme, čo sa z toho stane. Budete mať naozaj veľa času sami si to pozrieť, takže ja to len tak. Odťapol som to? Neodťapol. No, pracuje. Aha. Pracuje. A kde je tá figura? Rozčulím sa. Shift, Enter. Aha, figura je tu. Troška dlho jej to trvalo. Ono je to také bodové papradie. Keby ste si to zväčšili, tak to uvidíte. Netreba to fotiť, lebo naozaj sami si to vyskúšate. Tie živé notebooky sú u nás na stroji. No, toto je tu príklad, len zabudol som to predtým vymazať. Nebudem to teraz znova regenerovať, to je príklad toho istého, ale v matplotlibe. Toto tam hore bolo bokehovský, toto bolo matplotlibovský. V tomto konkrétnom prípade je obrovský rozdiel medzi rýchlosťou vykreslenia v bokehu a túto. Bokeh má nejaké parametre, aby použil WebGL, vtedy je to vykreslenie rýchlejšie. Však zasa je na vás, aby ste si to všetko naštudovali. Dobre. To ma tak štve, kedykoľvek dám Turtle a Python, tak všade TK Inter. Jakoby to bolo úplne nerozlučne zviazané so sebou. A ono nie je, ide o princíp, korytňačka však. Tuto sa nejaký chalan snažil vytvoriť takú webovú korytňačku. Ale pravdu vám teda sami uvidíte, že sa mu to asi veľmi nepodarilo. No, fuj, korytňačka, čo je, ja sa nemôžem dostať hore zasa. No, tak na polovičku vidíte tú korytňačku, hej? A to nevadí, pretože za chvíľu si ukážeme korytňačku, ktorá vlastne nie je korytňačkou, teda sa neukazuje, ale zanecháva stopu. A to nám absolútne stačí. My tú stopu potom budeme kresliť. To je kochová vločka takzvaná, tiež jeden z takých pekných fraktálov. A kreslí sa ale nie bodovo, ale vektorovo, takže no. Potom aj vy, keď si to budete skúšať, tak nedávajte príliš veľa tých notebookov. Majte zľutovanie s tým našim serverom, však tie, ktoré nepoužívate, tie zahoďte. No, a teraz kochová vločka. To bude matplotlibácka kochová vločka. No, najskôr statická. To ste ani nepostrehli, ako rýchlo to on vykresil. Na počiatku bol trojuholník. Potom nad každou stranou trojuholníka vznikol taký rožok a potom nad každým rožkom vznikol ďalší rožok, až takto to nakoniec skončilo. Takže tento matplotlib backend má... Chápete, ako sa ja dostanem dole? Má možnosť interaktívne to posúvať. Panel nástrojov je tuto ďalej. Kde ho ani vy, ani ja nevidíte. Poď pozrieť, no, čo by si robil v takejto situácii? Náhodou sa podarilo.
Dobre, takže panel nástrojov, vidíte? Zasa, keď sa niečo podarí, to je náhoda. To netreba tomuto prikladať veľkú váhu však. No, toto je môj obľúbený nástroj, ktorým si zväčšujem časti však. Aha, už sa to začína vyfarbovať, že to není také okrúhle. Aha, také je to voľaké. A z takýchto tých rožkov nakoniec vzniká ten fraktál. A práve by bolo zaujímavé zachytiť proces, hej, ako od tej prvej úrovne tie ďalšie sa pridávajú. Tak to už by si zaslúžilo názov animácia. Takže toto teraz urobíme. Ja tam mám pomocnú funkciu niekde, tie flakes, ono to urobí 7 úrovní tých vločiek. No, teraz si urobím voľakú čiaru, prázdnu čiaru. Tá mi bude slúžiť ako pozadie tej animácie. A potom tej čiare bude meniť ten atribút data tej čiary, hej? Tie vody tej čiary. A postupne sa z toho bude stavať tá vločka. Dobre, toto som odťapol ľudia, či to bolo predtým. No, pre istotu odťapneme ešte raz. No, takže poďme ďalej, keby sme mohli. Jak sa mi to predtým podarilo, to mi povedzte. Aha. Dobre, tak nejakú inicializačnú funkciu spustíme, kde sa tá počiatočná čiara vykresí a kde sa povie, aký je itý krok, hej? A počet krokov je 7 úrovní tá vločka. Ono potom už voľným okom nerozlíšite. Niečo som neodťapol však. Takže posledné, čo som odťapol, je toto? Alebo keď? Tak zasa sa musím pozerať tam, ale nezaškodíte, keď to odťapneme ešte raz. Dobre. No a teraz ono sa z toho automaticky urobí HTML video, ak budeme mať šťastie. A šťastie máme. Však, no, vidíte? Takže takto krásne môžete pozorovať, jak sa ten fraktál tvorí. Môžete si to potom dať, povedzme, do MP4 alebo do nejakého iného formátu, ktorý je vám srdcu blízky a prehrávať to známym. Však môžete, ono je to HTML5 prehrávač toto. Má to tu čo? Má to tu nástroje však. Takže môžem to dať, čo ja viem, fullscreen a tak ďalej. No, takže je to, myslím si, dosť ekvivalentné tomu TK Inter. Ba lepšie. Dobre, takže opusme tento príklad. Vyzerá to, že asi všetky neukážeme, lebo naozaj ide o to, aby som vás voľako nabudil a ostatné si urobíte sami. Ale toto ma tu vzrušuje, kde sa práve dnešný deň udiali zemetrasenia a akej síly sú a tak ďalej. No, Bože, zas som to nevymazal. A vy už vidíte, ale to nie sú dnešné dáta. Vy tomu neverte, my to urobíme tak, ako sa to má. Clear all output. Vidíte, aký malý kúsok kódu. No, Pandas je veľmi vhodný modul pre štatistiku pythoniacky. Myslím si, že pre výučbu je to vhodnejšie Python plus Pandas plus, povedzme, Stats Models ako R-ko. No, naši kolegovia sa ale rozhodli, že budú učiť v R-ku, lebo R-ko je profesionálne pre štatistiku. No, ale, no, nechajme to tak. Shift, Enter. Takže tam som si načítal z nejakého URL-ka tie aktuálne dáta. A toto je tu tá data frame v tom Pandas. Prvých niekoľko som vypísal, ale čo mi tam tie číselka povedia? Lepšie je to, keď to vidím však. I vidím to. Čakajte, pracuje. I vidím to. Takže zdá sa, že
dnes sa veľmi Európa netrasie, čo? Aspoň takto zem sa netrasie. Zas mám problémy z dolu. Jasné, že potom nie som spokojný, ako je to v Európe, potom sa idem pozrieť do Japonska, na Aliašku, Kalifornia, a tam, kde sa to trasie skoro furt. No, dobre, to nechám na vás. Takže pozrite si všetky tie notebooky a nezahlčte nám ten server. Nezaslúži si to. Toto je o tom chalanovi, ten Zulko. Tiež si ukážeme len časť. Toto je zasa iná knižnica, vidíte, Gize. Z tých, čo som vám ukazoval, má, čo sa týka jednoduchosti, asi najjednoduchšiu syntax. Problém je ale s importovaním. No, napríklad tuto vidíte, niečo som urobil a urobil som to do PNGčka a to PNGčko som potom zobrazil. Má to byť vraj japonská vlajka. Nevidíte odkiaľ pokiaľ, ale ten červený, oni tam je však. Dobre. Teraz zas mám problém s tým, že som to nevyčistil, ja nešťastný zemepán, a to treba. Ale aspoň vidíte, že predtým, než som vás s tým zahltil, som si to aj skúšal však, a že predtým to išlo. Takže tú japonskú vlajku už nepotrebujete. Tuto sme urobili voľakú animáciu, takéto zväčšujúce sa, zmenšujúce kruhy. A on je zrejme na tie kruhy vysa, to je zasa ten HTML5 prehrávač. Vysadený je na tie kruhy, takže ďalšie kruhy. Jedného by z toho šľaklo však. Dobre, takže nejaké kruhy preskočím, ale nie, tieto sú tiež krásne. Enter. Ono sa to zdá ako 3D, ale to sú 2D s vhodným gradientom radiálnym. No, takže takto sa chalan hrá a mne sa to zapáčilo. No a nakoniec má to taký filozofický podtext, kde je myška. Nakoniec robí, teraz ten HTML5 video a uvidíte, čo uvidíte. Bože, zasa je dole. No, vidíte, čo vidíte? Môžete meditovať. Ad infinitum. Yin, yang, jeden v druhom a tak ďalej. Samozrejme, najkrajšie by to bolo na full screen. Trafil som? No, vidíte. Takže takéto rôzne veci sa už teraz dajú robiť v tom webovom rozhraní. No, zrejme nám neostane, ľudia, zasa mi stratila myška. Kde je? No, beď, ja to chcem zničiť toto. No. Dobre, najlepšie je si to v kľude urobiť sami. No, to som sa natrápil, kým som vám to, kým sa to podarilo zverejniť. Dokonca taká divná technológia ako Docker, s tým som sa dlho nemohol skamaráčiť, ale nakoniec som zistil, že povedzme pre tieto účely je to pekné. Pre každého z vás vytvorí virtuálny stroj a na ňom budete môcť robiť. No, tak tie trojdimenzionálne asi len vymenujeme a vyberieme si jeden príklad z toho. Zaujímavé, že Plotly môže tiež robiť cez 3ES, môže robiť trojdimenzionálnu grafiku. Nie je to bohvie čo a nevedel som mu prikázať, aby mi neukazovalo rezy, krivky v smere troch súradnicových rovin. No, dobre, niekedy je to dobré, ale niekedy to človeka znervózňuje. No, toto považujem za veľmi perspektívny projekt.
toto P3ES. To je zasa interfejs k tomu javascriptovej knižnici 3S. Možno ju poznáte, ale človek nerad programuje až tak vo veľa jazykoch však, takže spustíme si nejaké jeho príklady. Predsa len, no rozhodnite sa, jeden príklad bude. Buď P3S, alebo ten Webpython, ktorý chcete. Webpython, bo to je zaujímavé. Tam je strašne veľa príkladov. To sú jeho oficiálne príklady. Jeden z nich je gyroskop. Tamto. Enter. No, chybička se vloudila. Budem sa to snažiť na tom TMPNB opraviť. Ja ale viem, kde to je normálne, takže ja by som nemal až také problémy tam vojsť. Ale nechám to na vás a zverejníme túto tú správnu adresu. Hej? No, hneď sa môžete vrhnúť tam, no a budem rád, keď si to... Bože, a veď ja som ju chcel editovať. Veď sa nedivím, že je tam problém. To taká adresa neexistuje, samozrejme. No. Šľaka, veď vidím, že sa tam nemôžem dostať. A túto to môžem editovať takto však. Takže napíšte sa si tam invimat.free.uniza.sk invimat.free.uniza.sk. Aj port bude iný. .fri. Kontrolujte ma, lebo ja robím plno chyb. Uniza.sk a port 8000. No. Dobre, takže skúste sa teraz tam pripojiť. Na HTTP, nie HTTPS. Máme tam aj iné veci. Ja sa tam tiež skúsim pripojiť, však sme jeden z vás, či jak sa vraví. Toto brutálne pozavieram. To Majavi vám ani neukážem. Majavi je síce pekné, ale momentálne nefunguje vzdialenie. Neviem, jak to vyriešiť. To by som spustil Jupyter Notebook na tomto svojom a tam by to fungovalo. A ja som ho tu aj spustil, predsa len vám ukážem. Používal som ho na výučbu analýzy dvojky, kde sú funkcie dvoch premenných a treba robiť parciálne derivácie, dotyčnice a iné takéto veci. No už z toho, jak dlho rozmýšľalo to Majavi, vidíte, že to nie je triviálne. No, existuje štandard X3D a potom ešte rozšírenie X3DOM. Toto sa tu v pozadí využíva. No, je to niektoré veci, až teraz som prišiel na to, že existujú a vyskúšal som si. Ťapol som tu, či nie? Hore gulička je... takže som neťapol. On keď robí, tak tam dá čiernu guličku, chalan. Shift, Enter. Vidíte, čo si? Vidíte. Ja zasa nevidím svoju myš a tak ďalej. No to je moja obľúbená plocha. To je nulová vrstevnica plochy tejto, čo tam vidíte. X na treťu, Y na a tak ďalej. No. A dajú sa tomu prirobiť rôzne tie, čo ja viem, dotykové roviny, tie dotyčnice, rezy a tak ďalej. Pekné je to, ale naozaj to vzdialenie ešte nefachčí. No, ľudia, predsa len, keďže som slúbil, tak ten gyroskop bude. Čo mi leží na nervoch, že autor tohoto píše, aha, vidíte, ako lineárne.
Jak by zabudol, že nejaké funkcie existujú. Je to zatiaľ také, je to na jedno použitie. Potom musíte reštartovať kernel. Ale nezdá sa, to nevadí. Zdá sa to veľmi nebezpečná operácia, ale ja to s obľubou robím tam hore. Restart kernel and clear. Je to také stabilné, že naozaj bol vzdorné. Shift Enter. A to bolo asi všetko. Vy niečo vidíte? Videli by ste, keby sa nám podarilo to dostať hore. S takými problémami som sa ešte nestretol, vidíš. Úplne iné rozlíšenie. Aha, o šúchaním, že by sa ti podarilo. Aha. Takže... Fakt? No, ono je to interaktívne. Ono to môžete, ako v 3D, v OpenGL. Ale my si ranneme tu ona. No, a tak ďalej. Vepython je zaujímavý projekt. Je to dlhý projekt. Zdá sa, že z programátorského hľadiska je to dosť také bugové. Ale toto je reimplementácia pre web. To je niečo úplne iné, ako ak ste poznali ten tradičný starý Vepython. A oni tam pomaly ani plochy nepoznajú. S telesami robia. Hodí sa to pre fyzikálne simulácie rôzne a tak ďalej. No, dobre. Takže kto z vás sa dostal na tú stránku? Dostali ste sa? Ruky hore. O, ešte vás není 50, dúfam. Bo tam je 50 tých notebookov spustených. Tak sa aj ja tam dostanem. Jak sa tam dostanem? Tak sa tam dostanem. Vidíte, na koľkých serverov ja tých Jupiterov množím. Toto je ten náš. Aha, vidíte, veľmi rýchlo. Takže takto nejako to vidíte aj vy však. No, a tu všetko, čo sme si robili, vrátane tej červenej nite, toho obsahu, si môžete doma prehrať. No a budem sa snažiť, aby to tam bolo čo najdlhšie. Hej. Takže väčší zážitok budete mať z toho, keď si to vy v kľude urobíte, ako keď ste tu pozerali, jak sa mi nedarí. Mohli ľubovoľne natiahnuť, hej? Natiahnite si to so sebou aj na celý večer však, pri pive a tak. No, navrch sa zamieta, povedal by som. Ďalšia otázka je link na príklady, ten sme videli, to bola tá opisa. Áno, áno. Dohôr, chlapci, dohôr. No, tam je najlepšie.